Asociácia študentov ekonómov Zakarpatskej oblasti pozvala podnikateľov pôsobiacich v cestovnom ruchu a média na propagačnú akciu Veľká noc v Užhorode. Túto prehliadku podporil projekt Otvorte Užhorod pre seba. Prvý krok k poznaniu Zakarpatskej oblasti. Užhorod je multikultúrnym mestom. Veľká noc sa v ňom každoročne nesie slávnosťami grécko-katolíckej a pravoslávnej cirkvi. Veľká noc je sviatok, ktorý symbolizuje prekonanie smrti a začiatok nového života. V Užhorode sa slávi zvláštnym spôsobom, pretože v tomto meste žijú rôzne etnické skupiny – ukrajinská, ruská, maďarská a slovenská. Kombinácia týchto tradície a zvykov nasycujú mesto farebným koloritom a rozmanitosťou. Dôležitým symbolom Veľkej noci je veľkonočné vajíčko, takzvaná písanka. Vo svojej symbolike spája starobilé predkresťanské obdobie s našou súčasnou vierou vo večnosť a nekonečno. Miestni pekári pripravujú špeciálny chlieb, pasku, ktorá je najväčšou ozdobou veľkonočného stola, spolu s chutnými a voňavými domácimi mäsovými výrobkami, ktoré odkrývajú chute Veľkej noci. Veľkonočná sobota, počiatočný deň, je deň, kedy sa pripravujeme na nový život. Stráviť Veľkú noc v meste s mnohonárodnostnou kultúrou nad riekou Uch nám priblížil aj projekt Spoznaj Užhorod, ktorý pozval účastníkov z miest Lvov, Kiev, Budapešť, Slovenských Košíc a okolitého regiónu. Tento projekt má za cieľ priblížiť turistické atrakcie mesta Užhorod. Veľmi nás zaujalo skúmanie všetkých možností, ktoré ponúka naše mesto. Snažíme sa ich spájať, aktualizovať, aby sme sa pohybovali jedným smerom. Chceli by sme zriadiť našu webovú stránku, ktorá by bola veľmi užitočná a zaujímavá a ľahko spracovateľná domácimi aj zahraničnými turistami. Preto je potrebné spájať možnosti všetkých organizácií, ktoré momentálne pracujú na tomto projekte. Je nutné spolupracovať, pretože jeden človek samozrejme nemôže uspieť. Náš región je veľmi zaujímavý tým, že sa tu spájajú rôzne tradície. Tieto tradície sú unikátne, pretože len tu sa rôzne sviatky slavia inak. Projekt Discover Užhorod nám umožňuje prezentovať to, čo naše mesto môže ponúknuť turistom a nájsť možnosti spoločných aktivít. Snažíme sa pracovať na tom, aby sme ponúkli návštevníkom možnosti príjemného trávenia voľného času. No sa my pracujeme. Po príchode hostí do Užhorodu odborná inštruktorka predviedla tvorivé dielne s prípravou výroby maľovaných vajíčok a jedál. Jednotliví účastníci si vytvorili obsah košíkov, do ktorých pridali suroviny na posvetenie pasky. Presunuli sa pred grécko-katolícky chrám Svätého Kríža v Užhorode, kde si vypočuli svätú omšu a zúčastnili sa svetenia pasky. Na vlastné oči mohli vidieť obrovské množstvo účastníkov tejto nočnej slávnosti. Pre porovnanie nahliadli aj na svätú omšu v pravoslávnom chráme a zažili slávnostnú atmosféru. V Užhorode, kde žije 115 tisíc obyvateľov, v túto slávnostnú noc meria svoju cestu pred jednotlivé chrámy niekoľko tisíc občanov, ktorí prichádzajú posvetiť pasku. Podpornými akciami pre pracovníkov v cestovnom ruchu a médií bola aj prehliadka z mesta Užhorod a jeho hradu, spojená s ochutnávkou šiestich druhov regionálnych vín. Zakarpatie je tradičný vinný kraj. Zakarpatsko je región tradičného vinohradníctva, v ktorom máme veľmi dobré podmienky na pestovanie hrozna a pre vinohradníctvo ako také. Preto realizujeme veľké množstvo vinných festivalov. Jedným z nich je napríklad Medzinárodný vinný festival, ktorý sa konal 18. až 19. apríla. Tento festival sa nesie v znamení kvalitného vína medzinárodných značiek. 25. až 26. apríla bol podobný festival aj v Užhorode a má názov Slnečný nápoj. Ďalší festival sa organizuje v novembri. Je jedným z najväčších a najobľúbenejších a stal sa tiež dobrou tradíciou nášho regiónu. Ďalšie obľúbené festivály sa konajú nielen v Užhorode, ale aj v Mukačeve a Berehove. A tešia sa tiež veľkému počtu návštevníkov. Pozývame vás k nám a tešíme sa na vašu účasť. Láskavo prosíme do našeho vinného regiónu. Z hradu viedla cesta do historického skanzenu, budov a zariadení. Zaujímavosťou bola aj výstava viacerých druhov písaniek. Jedným z historických chrámov v regióne je aj Gorianska rotunda.
Regionálnu kuchyňu, chutné vína a kultúrne zvyky predviedli účastníkom projektu obyvatelia dedinky Časlivci. Z Užhorodu Anna Činčárová.